Milí poslanci, vážení občania, vítam vás na 5. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 7. Ospravedlnili sa poslanci pán Holúbek a Ľubica Uhrová. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom otvorenie, kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov, zriadenie vecného bremena v prospech západoslovenskej distribučnej. Potom tu máme zmenu uznesení, kde bola žiadosť o odkúpenie pozemku a zámena pozemku rodinou Kovárových. V pošte máme žiadosti o kúpu pozemku, zámenu pozemku a predloženie nájomnej zmluvy. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili týmto programom. Áno, nech sa páči. Máme tu žiadosť po dotácii od Jurán, teda pre Jurán a pre tie pomôcky. Kde je to program? Nie, však ako 23. zasadá finančno-rozpočtová komisia k dotáciám. Ja mám tak o 17. hodine, tak to mám pozrieť. 23. presne po veľkonočných sviatkoch. A vy to nepotrebujete? No bohužiaľ, akože teraz tu nemáme návrh na zmenu rozpočtu, takže... Ale nakoniec sa nejde o zmenu rozpočtu, tam je len možnosť dotáciu dať. Tam to nie je zmena rozpočtu, že by sme išli z jednej kapitoly do druhej. Ja si myslím, že je, lebo my máme rozpočet schválený. Tak musíme vedieť, že z jakej kapitoly kam, hej. No tak to môžeme navrhnúť, treba z kapitola kultúra. Okrem toho, chcem povedať jednu vec, že pokiaľ stanovisko finančnej komisie, alebo ja neviem návrh, to je v tomto prípade irrelevantné, pretože rozhodujú poslanci. Takže neviem, že prečo s tým to máha. Podľa mňa, že tá žiadosť bola podaná dávno a sme už hovorili o tom minulé, Nie, neodkladáme, taký to bol dohovor pani účtovničky s pánom Holúbkom, že k dotáciám bude komisia zasadať 23. V poriadku, môžeme tam doplniť bod programu. Dotácia DSF Juránek. Ne, len doplniť. Áno. Pretože tomu malo byť proste nejaká zmena rozpočtu vypracovaná účtovničkou obce. Boli, ale tam akože bola nová žiadosť. Aby účtovníčka vypracovala zmenu rozpočtu, čiže o tom sa bude hlasovať na riadnom zastupiteľstve, ale musí to vypracovať. Ale vy ste už nejaké peniaze dostali, takže... Ale som sa
kultúrny dom, takže na celý kultúrak. Dobre, ale presunuli sme 5000 eur na opravu mosta, koľko stáva? 1200, takže 3800 sa učetli. No, takže to stačí len prehodiť v krajovom prípade. To stačí len prehodiť a hodol. Ale nikto to nespochybňuje doteraz. No, ale keď to potrebujú vedieť, tak teda daj to do programu a to odhlasujeme, tak potom sa to dodatočne môže v rozpočte si napísať alebo čo. No, tomu neverím, že by toto neprešlo, takéto niečo. Neviem, zdá sa mi to zase spomalovanie a odsúvanie na bok jednoducho. Hovorím to trošku aj za finančnú komisiu, ona, to je pravda, to máš pravde, finančná komisia nebola zvolaná. Ale je naplánovaná, hej. Ja už o tom, akože ja o tom viem. Ja som jediný poslanec momentálne z finančnej komisie. Ale aj nehovoríme, že on čo nerobí. Dobre, v poriadku, takže za bod 4 doplňujem bod programu schválenie dotácie pre detský folklórny súbor Juránek. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme tento bod zahrnuli do dnešného rokovania. Ďakujem. Takže dávam hlasovať za to, aby dnešný program dnešného zasadnutia bol taký, ako som vás oboznámila a doplnený o bod 4, schválenie dotácie pre detský folklórny súbor Juránek. Dávam hlasovať, kto je za prijatie bodu programu. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Vlka a pána Smolára. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Dušana Hudeca a pána Jozefa Baláža. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Peter. Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Zajicová. Po zasadnutí obecného zastupiteľstva poprosím poslancov, aby sme sa trošku zdržali na krátkej pracovnej porade, aby sme si stanovili časový harmonogram ďalších stretnutí. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 15. apríla 2019. Uznesenie číslo 59 z roku 2017 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 63 m štvorcových polovnému združeniu Borský svätý Jur na dobu 20 rokov. Nakoľko polovné združenie do dnešného dňa nepredložilo nájomnú zmluvu, neprišlo podpísať nájomnú zmluvu, navrhujem toto uznesenie zrušiť. Uznesenie číslo 120 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m štvorcových, z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m štvorcových Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Dňa 14.3.2019 bolo na obecný úrad doručené rozhodnutie o prerušenie vkladu vlastníckého práva, ktorom okresný úrad katastrálny odbor pred povolením vkladu vyžaduje predloženie uznesenia obecného zastupiteľstva o schválení spôsobu prevodu vlastníctva a podiel, v akom kupujúci nadobúdajú majetok. Uznesenie číslo 121 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu časti pozemku v výmere 61 m štvorcových z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej. Nám katastrálny úrad poslal rozhodnutie o prerušení vkladu. Uznesenie číslo 126
V evidencii obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu Borský svätý Jur sumu prenájmu vo výmere 65 metrov štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 100 eur za rok. Uznesenie číslo 32 išlo o program rokovania obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 33 bolo to schválenie návrhovej komisie. Uznesenie číslo 34 išlo o schválenie overovateľov. Uznesenie číslo 35 sa týkalo kontroly plnenia uznesení. Uznesenie číslo 36, správa o výsledku kontrol a kontrolnej činnosti. Uznesenie číslo 37 išlo o prvú zmenu rozpočtu, ktorú obecné zastupiteľstvo schválilo. Uznesenie číslo 38 z roku 2019 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla registra C číslo 1026/1, kde vznikla nová parcela registra C číslo 1026/14. Ide o zastavanú plochu vo výmere 38 metrov štvorcových za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Kupujúcim Jánovi Katerincovi a Martine Katerincovej, obidvaja bytom Borský svätý číslo 483. Zmluva zatiaľ nebola predložená. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 59 z roku 2017, 120 a 121, 126 z roku 2018 a 38 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ako som vás už informovala, uznesenia číslo 59 z roku 2017 a 126 z roku 2018, ktoré sa týkajú polovného združenia a ohľadne prenájmu 63 metrov štvorcových obecného pozemku, polovníci vlastne už nemajú nejaký záujem o to, aby podpísali nájomnú zmluvu, riešia to rôznymi spôsobmi. Čiže keď budú chcieť, tak akože vždy sú im dvere otvorené, ale aby sme stále evidovali tieto uznesenia už jedno vyše roka, takže je to podľa mňa, akože... Áno, ja som s nimi rozprávala. No proste ide o to, že tam, kde majú tú zhorenú stodolu, oni tam chceli urobiť nejaký sklad. Lenže ten sklad je takého charakteru, že oni tam chcú krmivo pre zver, a keď sa vlastne ten sklad naplňa, není to nejakým obilím, je to už vlastne obilie takého horšieho, myslím, takého, tej kvality, takej horšej, že proste už možno to dostávajú aj zadarmo. Keď naplňajú túto stodolu, je tam strašný prach a to, keďže tam meníme otvory výverečku, takže sa obávajú toho, aby táto skutočnosť proste negatívne nevplyvala na bývanie týchto občanov. Takže potom riešili aj takú vec, že by si zrekonštruovali tú svoju chatu v rekreačnej oblasti, no ale ani na tom sa zatiaľ nedohodli. Takže ja preto hovorím, že vždycky zatiaľ tá situácia, lebo je tam tá zhorená stodola, keď sa nejako rozhodnú, budú mať už nejaký projektový zámer, proste nech požiadajú znovu obecné zastupiteľstvo, ale aby sme stále tieto uznesenia tu evidovali, tak... Tam je to tam upratané, či ja to... Tam jak to vyzerá? No tak je to, sú to ruiny, ktoré prerastajú už teraz práve. No hej, to je torzo. Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure ruší uznesenie číslo 59 z roku 2017. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie tohto uznesenia. Ďakujem. A takisto sa týka polovníkov, ide o tú cenu, ktorá bola schválená. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure ruší uznesenie číslo 126 z roku 2018.
Dá nám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Aby sme mohli uzatvoriť zmluvu so Západoslovenskou distribučnou na odber elektrickej energie v IBV pri ihrisku, obecné zastupiteľstvo musí schváliť priznanie práva uloženia a užívania inžinierských sietí vo vyznačenom rozsahu podľa vypracovaného geometrického plánu, ktorý vám bol doručený. Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia a užívania inžinierských sietí v rozsahu vymedzenom geometrickým plánom číslo 35 z roku 2019 zo dňa 22.3.2019 vyhotoveného firmou 9G SRO, úradne overeného okresným úradom Senica katastrálnym odborom pod číslom 235 z roku 2019 dňa 1.4.2019 na pozemkoch registra C. Ide o parcely číslo 1667/4 diel 1202 m štvorcových, parcela číslo 14684/1 diel 2 173 m štvorcových, 14684/2 diel 3 22 m štvorcových a diel číslo 466 m štvorcových, 14692/2 diel číslo 5 3 m štvorcové, 1667/27 diel číslo 6 223 m štvorcových, parcela číslo 123/9 diel číslo 7 13 m štvorcových, parcela číslo 123/5 diel číslo 8 36 m štvorcových, parcela číslo 123/4 diel číslo 9 39 m štvorcových, parcelné číslo 1669/9, je to diel 10, 16 m štvorcových. Parcelné číslo 1669/8, diel číslo 11, 4 m štvorcové. Parcelné číslo 1667/41, diel číslo 12, 93 m štvorcových. V prospech Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Čulenová 6 Bratislava. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 6. augusta 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj a zámenu pozemkov s rodinou Kovárovou. Kovárovci vypracovali kúpnu zmluvu, ktorá bola vložená do katastra nehnuteľností. Dňa 14.3. bolo na obecný úrad doručené rozhodnutie o prerušení vkladu vlastníckého práva so žiadosťou o ďalšie doplnenie a schválenie spôsobu prevodu a podielov, v akom zamieňajúci nadobúdajú majetok. Myslím si, že je to na základe novelizácie katastrálneho zákona, ktorý bol niekedy schválený na jeseň. Čiže teraz navrhujeme zrušiť uznesenia číslo 120 a 121 z roku 2018, aby sme mohli prijať nové uznesenia, ktoré budú priložené k dodatku ku kúpnej zmluve. Takto je to dohodnuté s katastrálnym úradom. A všetko ostáva? Tam sa nemení nič? Nie, čo sa týka akože parciel, tam sa jedná len o to, že katastrálny úrad chce jednotlivé tieto podiely tých jednotlivých vlastník. Ono to tam síce bolo, ale oni to chcú vyslovene. Bola tam nejaká novelizácia katastrálneho zákona na jeseň a teraz stále akože pristupujú k takým prísnejším a prísnejším podmienkám. Aj keď máte niečo, akože, akože keď niečo vlastníte v celku, tak musíte tam napísať v celosti alebo v jednej jedine, proste musí to tam byť uvedené. Takže dovolujem si navrhnúť, obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure ruší uznesenie číslo 120 z roku 2018. To sa týka vlastne toho odpredaja pozemku. Dávam hlasovať, kto je za to, aby toto uznesenie bolo zrušené. Ďakujem. A takisto dávam
návrh na zrušenie uznesenia číslo 121 z roku 2018. Tam ide o tú zámenu pozemku. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie uznesenia číslo 121. Ďakujem. Teraz vám prečítam úplne v celosti, tak, jak to uznesenie bude znieť. Takže dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje odpredaj pozemku z parcely registra C číslo 1026/1 ostatná plocha diel 11 o výmere 41 m štvorcových, diel 12 o výmere 55 m štvorcových, diel 13 o výmere 11 m štvorcových, diel 14 o výmere 2 m štvorcové a z parcely registra C číslo 1026/4 záhrada, diel 15 o výmere 12 m štvorcových a diel 16 o výmere 16 m štvorcových, ktoré sú spolu vo výmere 137 m štvorcových z parcely registra C číslo 1026/1 109 m štvorcových z parcely registra C číslo 1026/4 28 m štvorcových Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Dinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017 vypracovaného Petrom Bilickým, úradne overeného okresným úradom Senica katastrálny odbor pod číslom 562 z roku 2017 dňa 7.8.2017 ide v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona 138 z roku 1991 o majetku obcí v znení neskorších predpisov o dôvod hodný osobitného zreteľa. Dôvod osobitného zreteľa spočíva v tom, že na novovytvorenej parcele číslo 1008/5 stojí garáž, ktorú rodina Kovárová vlastní, a pozemky tvoria súčasť dvora rodiny Kovárovej, vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by o dotknutý pozemok mal záujem iný záujemca a obec tento pozemok nevyužíva pre svoje potreby. Kupujúci kupujú nehnuteľnosti, ktoré sú predmetom prevodu do svojho podielového spoluvlastníctva v nasledovných podieloch. Vilma Kovárová v podiele 5 osmin, Jozef Kovár v podiele 1 osmina, Jaroslav Kovár v podiele 1 osmina, Alena Vinková v podiele 1 osmina. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz príjmeme to uznesenie ohľadne zámeny. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje zámenu z parcely registra E číslo 1008 zastavaná plocha diel 1 o výmere 61 m štvorcových vzniká novovytvorená parcela registra C číslo 1008/6 ostatná plocha o výmere 61 m štvorcových a z parcely registra E číslo 1019/2 ostatná plocha sa odčleňuje diel 10 po výmere 62 m štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017 vypracovaného Petrom Bilickým, úradne overeného okresným úradom Senica katastrálny odbor pod číslom 562/2017 dňa 7.8.2017. Zamieňajúci si nehnuteľnosti, ktoré sú predmetom zámeny, navzájom zamieňajú tak, že zamieňajúci obec Horský Svätý Jur sa stáva výlučným vlastníkom v podiele 1 jednina pozemku parcely registra C číslo 1008/6 ostatná plocha o výmere 61 m štvorcových a zamieňajúci Vilma Kovárová, Jaroslav Kovár, Jozef Kovár a Alena Vinková sa stávajú podielovými spoluvlastníkmi z parcely registra E číslo 1019/2 odčleneného dielu 10 o výmere 62 m štvorcových nasledovných podielov. Zamieňajúci Vilma Kovárová v podiele 5 osmin, zamieňajúci Jozef Kovár v podiele 1 osmina, zamieňajúci Jaroslav Kovár v podiele 1 osmina, zamieňajúci Alena Vinková v podiele 1 osmina.
Cena pozemku za 1 m štvorcových je 1,5 eura. Hodnota pozemku vo výmere 61 m štvorcových je 91,5 eura. Hodnota pozemku vo výmere 62 m štvorcových je 93 euro. Vilma Kovárová, Jaroslav Kovár, Jozef Kovár a Alena Vinková doplatia 1,5 eura do pokladne obce Borský Svätý Jur. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 91 v znení neskorších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8, písmeno e. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že parcela registrácie číslo 1008/2 tvorí súčasť dvora rodiny Kovárovej, vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by o dotknutý pozemok mal záujem iný záujemca a obec tento pozemok nevyužíva pre svoje potreby. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváľuje navýšenie dotácie pre detský folklórny súbor Juránek vo výške, a teraz mi to musíš povedať? 2 000 eur. Hlasovať, kto je za to, aby sme schválili toto uznesenie. Malo byť proste rozpočtové opatrenie, malo sa to riešiť tak. No tak dajme, že predbežne schvaľujeme. Dobre. Že také predbežné opatrenie. No, potom na budúce tajne urobí a schváľte to do hlavy. Áno. Ja chcem verejne zvonie, to sa môže napísať, lebo to sa všetky položí, to som všetko. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Dobre, navrhla som prijať uznesenie. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Obecné zastupiteľstvo dáva predbežný súhlas na navýšenie dotácie v prospech detského folklórneho súboru Juránek vo výške 2500 eur. Súčasne s vykonaním zmeny rozpočtových položiek, to tam treba len
súhlasí so s vykonaním zmeny rozpočtových položiek z kapitoly verejná zeleň. Dobre. Predložili sme návrh uznesenia. Ešte raz poprosím poslancov, aby hlasovali. Ďakujem. V pošte sme obdržali viacero žiadostí o kúpu pozemkov. Žiadosti sme prejednávali na pracovnej porade s tým, že obec doteraz, doteraz vysporadovala zastavané pozemky odpredajom. Toho času nemáme urobenú žiadnu smernicu, ani nemáme stanovené sumy za pozemky, ktoré by sme odpredávali. V prípade predaja obecných pozemkov by obecné zastupiteľstvo muselo schváliť zámer odpredaja a spôsob predaja v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky. Ide o tri spôsoby predaja, či je to obchodná verejná súťaž, dobrovoľná dražba alebo priamy predaj. Je tu žiadosť pána Jozefa Krála zo závodu, ktorý žiada o kúpu pozemku parcela číslo 17352 v lokalite Trajlinky za účelom prístupovej cesty k môjmu pozemku. Som vlastníkom pozemku číslo 9158 a 9157. Preverením sme zistili, že parcela číslo 17352 je vlastne prístupovou cestou k iným nehnuteľnostiam, a preto bude vhodné, aby parcela zostala majetkom obce, aby v budúcnosti neboli spory s prístupmi k nehnuteľnostiam. Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj pozemku parcely registra C číslo 17352 Jozefovi Královi bytom závod číslo 482. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Pani Banášová, trvalé bytom Bratislava Topolčianska 22, požiadala o podpísaná Banášová Viera rodina Radochová, som výlučnou vlastničkou pozemku registra C, parcela číslo 4462/46, ostatná plocha o výmere 50 m štvorcových. Obec je vlastníkom pozemku parcely číslo 1019/2, ostatná plocha o výmere 140 m štvorcových. Dovolujem si požiadať o zámenu môjho vyššie citovaného pozemku o výmere 50 m štvorcových s vyššie špecifikovaným geometrickým plánom novovytvoreným pozemkom parcely číslo 1019/29 o výmere 37 m štvorcových formou zámenej zmluvy. Nakoľko zámena pozemkov by bol znemožnený prístup na pozemok jej brata pána Jána Radochu, obecné zastupiteľstvo nebolo naklonené tejto zámene. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure neschvaľuje zámenu pozemkov na základe žiadosti Viery Banášovej, Topolčianska 22 Bratislava, zo dňa 17.12.2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Martin Vyšváder, Horský Svätý Jur, číslo 51. Je tu žiadosť o odkúpenie toho istého pozemku.
Uvedené žiadam z dôvodu parkovania vozidla, nakoľko v tesnej blízkosti uvedeného pozemku mám vedené trvalé bydlisko, kde aj súčasne bývam. List vlastníctva na pozemok v súčasnosti nie je založený, o čom prikladám žiadosti výpis katastra nehnuteľnosti, ako i katastrálnu mapu. Na obecné zastupiteľstvo prejednalo žiadosť pána Martina Vyšvádera a zhodnotilo, že odpredajom pozemku by sa zamedzil vstup na pozemok pána Jana Radochu, strýka pána Vyšvádera. Čiže obecné zastupiteľstvo navrhuje neschváliť odpredaj obecného pozemku na základe žiadosti Martina Vyšvádera, Borský svetýok číslo 51 zo dňa 26.3.2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ja som vás informovala, že obecné zastupiteľstvo doteraz vždy vysporiadovalo pozemky, ktoré boli zastavané v neprospech obce, čiže občania niečo zastavali, nejakú miestnosť alebo dvor a už to majú ohrazdené, takže my sme doteraz vysporiadovali také pozemky. Obecné zastupiteľstvo doteraz neurčilo nejaké pozemky, ktoré by boli prebytočné a mohli by predať. Ani neurčilo takúto sumu zatiaľ. Takže to sa nemusí z roku 2015, tam máte nejaké uznesenie, kde sa postupuje v zmysle ministerského vydania alebo vyhlášky, kde sú stanovené ceny za jednotlivé metre štvorcové, či je to stavebná parcela, či je to lúka, orná pôda alebo niečo. To vás to prosím v diskusii, dobre? 2015. Prečo treba zase niečo nové a vysporadúva sa bez toho, aby sa aspoň spravil do zohľadnenia hento. Dobre. Ďalej je tu žiadosť pána Jana Radochu, Borský svetýur číslo 51, ktorý žiada o odkúpenie časti obecného pozemku parcelné číslo 1019/2, ostatná plocha o výmere 140 metrov štvorcových, a to diel číslo 3, ktorý tvorí novovytvorenú parcelu číslo 1019/29, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 37 metrov štvorcových. Tento pozemok si mienim usporiadať po vlastníckej stránke z dôvodu, že cez tento pozemok je prístup na môj doterajší pozemok, na ktorý hodlám postaviť prístrešok pre osobné auto, tak aby som mal zabezpečený prístup z ulice. Pán Radocha požiadal obec o drobnú stavbu, prístrešok pre svoje auto na svojom pozemku, čiže zatiaľ nie je dôvod na predaj uvedeného pozemku. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj obecného pozemku na základe žiadosti Jána Radochu, Borský Svätý Jur číslo 51 zo dňa 9.4.2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Jan Šimek, ulica 1. mája 541, Borský Svätý Jur. Dolu podpísaný Jan Šimek, narodený 12.7.77, bytom ulica 1. mája 541. Vás žiadam odpredaj pozemku parcela číslo 14796, orná pôda, o výmere 1522 metrov štvorcových. Aj v tomto prípade obec musí postupovať podľa zákona o majetku obcí, musí zverejniť zámer predať pozemok, a zverejni to na webovej stránke a pokiaľ by išlo o priamy predaj, tak by musel byť vypracovaný znalecký posudok. Obec, keď v budúcnosti bude predávať pozemky na výstavbu rodinných domov, túto skutočnosť zverejní s podmienkami na webovej stránke obce a výbezke obecného úradu. Zatiaľ navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj pozemku parcela registra C číslo 14796 Jánovi Šimkovi, Borský Svätý Jur číslo 541. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Žiadosť je tu Rudolf Vlk, Borský Svätý Jur číslo 267. Týmto listom sa obraciam na vás so žiadosťou o predaj obecného pozemku číslo 432/1, nakoľko časť tohto pozemku, respektíve parcely
432/2 vlastním a využívam ho na hospodárske účely. K tomuto pozemku nemám umožnený prístup z parcely číslo 432/1, ktorý by som si touto cestou rád zriadil. Aj v tomto prípade obec musí zverejniť zámer predať pozemok a určiť spôsob predaja. Nakoľko tento pozemok zatiaľ nebol uznaný za pozemok, ktorý obec v budúcnosti nebude využívať, obecné zastupiteľstvo na porade nebolo naklonené predaju tohto pozemku. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj pozemku parcely registrácie číslo 432/1 Rudolfovi Vlkovi Borský Svätý Jur číslo 267. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalšie dve žiadosti o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce sa týkajú lokality bývalých Čiškových v záhrade. Pán Lukáš Hušek, ktorý toho času tam má rozostávaný rodinný dom, žiada o odkúpenie. Som majiteľom pozemku číslo 447/5. Časť pozemku chcem odkúpiť a využívať ho ako vjazd a predzáhradku. Jedná sa o parcelu 14 200 v Borskom Svätom Jure, jedná sa mu o výmeru 19,5 metra krát 5 metrov, čiže 97,5 metra štvorcového. Druh pozemku je to ostatná plocha, zatiaľ to nie je vyčlenené geometrickým plánom. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj časti pozemku vo výmere 97,5 metra štvorcového z parcely registrácie číslo 14 200 Lukášovi Húškovi bytom Sekule číslo 131. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Pán Peter Vavrek má takisto, to je sused pána Húšeka, má tu žiadosť o odkúpenie pozemku vo výmere 110 metrov štvorcových, 22 metrov krát 5 metrov, ktorý susedí s pozemkou 447/6 a pozemok chce využiť na parkovanie auta a predzahradku. Takisto navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo neschvaľuje odpredaj časti pozemku vo výmere 110 metrov štvorcových z parcely registrácie číslo 14 200 Petrovi Vavrekovi, bytom Borský Svätý Jur číslo 793. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Dvaja. Ďakujem. Proti? Máme tu žiadosť o prenájom pozemku, dolu podpísaný Peter Trnka, bytom Borský Svätý Jur číslo 736. Žiadam o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok v katastri obce Borský Svätý Jur číslo pozemku 14 289. Pozemok užívam už dlhšiu dobu podľa ustanovení nájomnej zmluvy a preto žiadam o predĺženie. Pán Trnka užíva tento pozemok už viac rokov na základe nájomnej zmluvy, ktorá sa uzatvára vždy na obdobie jedného roka. Obecné zastupiteľstvo musí schváliť zámer prenajať pozemok a preto navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schváluje zámer prenechať pozemok parcela číslo 14289 trvalé trávnaté porasty o výmere 2115 m štvorcových do nájmu žiadateľovi Petrovi Trnkovi Borský Svätý Jur číslo 736. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 o nájme o majetku obci, ustanovenie paragraf 9a, odstavec 9 písmeno c, dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec toho času pozemku dlhodobo nevyužíva, žiadateľ pozemky využíva na základe nájomnej zmluvy zo dňa 1.3.2018, ktorá bola uzatvorená na dobu určitú do 28.2.2019. Žiadateľ chce v nájme pokračovať a pozemky naďalej využívať na pestovanie poľnohospodárskych plodín, chov včiel a hydiny. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Vždycky na jeden rok to uzatvárame. Lepšie bolo, keby to bolo hlbšie, lebo každý rok musím tú učiť práce. Hej, ale... Nie to je jedno, ale vždy musím dávať tú žiadosť. Áno, ale tu ide o to, že... Lebo nájomnú zmluvu môžete zrušiť,
určite nikomu, aj v podstate. No, až tak celkom nie. To bude sa zámer, že na ďalšom bude, že to už nepredúčite na vedomu. Ale tu ide o to, že tam pán Trnka si je vedomý toho, že to budú budúce stavebné pozemky, takže preto pristupujeme k tomu, že je to na jeden rok. Takže je to možno také ako nepríjemné, že stále musí žiadať o to a okrem toho my vždycky musíme schváliť proste zámer prenajať tento pozemok. No, tak... No. Dobre, áno, dá sa to právne ošetriť, hej, dobre. Navrhla som prijať uznesenie, dala som hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Prosím? Nič. Za. Ja sa dala hlasovať prečo. Chcete zaujímavé byť. Dvakrát nemusím. Dovolím si vás informovať, inžinierka Alena Osuská z odboru sprostredkovateľský orgán pre IROP, manažérka kontroly verejného obstarávania na Trnavskom samosprávnom kraji, nám poslala oznámenie. Vážený prijímateľ, ako kontrolný subjekt implementujúci váš schválený projekt s názvom Zlepšenie technického vybavenia odborných učební a školskej knižnice v základnej škole v obci Borský Svätý Jur, si vás dovolujeme informovať o nedodržaní lehoty na výkon prvej kontroly na zákazku s názvom BSJ3 Zlepšenie technického vybavenia základnej školy s materskou školou Borský Svätý Jur zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP Trnavského samosprávneho kraja. Nedodržanie lehoty na výkon kontroly zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP Trnavského samosprávneho kraja je z dôvodu neúmernej administratívnej záťaže na úrovni sprostredkovateľského orgánu, ktorá je spôsobená zvýšeným počtom administratívnych kontrol predkladanej a doručenej dokumentácie k verejným obstarávaniam vo všetkých jej fázach. Nový predpokladaný termín na vydanie návrhu správy, čiže správy z kontroly vašej dokumentácie k verejnému obstarávaniu v rámci prvej kontroly je stanovený na 31.5.2019. Pri nedodržaní predpokladaného nového termínu budete opakovane informovaní a zo strany sprostredkovateľského orgánu bude opäť stanovený nový termín na vydanie návrhu správy, čiže správy z kontroly. Preložené do ľudskej. Oni to môžu predĺžovať akokoľvek? Áno. Koľkokrát po sebe chcú? Takže škola sa k tým peniazom nedostane ani... Ale hlavne dôležité vedieť, že kto vlastne robí typu, že kto podal neskoro ten návrh. Ne, ten návrh není toto. Oni tu píšu to, že oni proste predĺžujú dobu záverečnej správy z toho dôvodu, že nemajú dostatok pracovníkov. Zatiaľ... Ale neskoro podali, aspoň ja som to aj pochopila. Sprostredkovateľská firma, ktorá ju tu dáva. Nedodržanie lehoty na výkon prvej kontroly na zákazku. Oni akože nedodržia tú lehotu, ktorú by mali mať, ale nikto nevie, aká je to lehota, proste to skutočne nikto nevie. Čiže tento sprostredkovateľ, ešte budeme radi, že nám to vôbec napísali, stalo sa to prvý raz v dejinách, že napísali takýto list a hlavne ešte aj s tým, prosím? Sme fakt radi, že nám aspoň napísali, že nám to ide. Že nám aspoň napísali a... Ale keby oni niečo vlastne zmeškali, alebo nedodržali oni lehotu, tak sa nám aj vypravili, a nie, že to je formu upozorenia. Proste. Čak oni upozorňujú, že sa nám to spravedlňujú, že to nedodržujú, áno. Toto je... Ale toto je akože, ja neviem, je to katastrofa, ale proste, nechce na to vzniknú
to zvyknutí na takéto jednanie, takže akože pre nás je to akože normálne, ale vidím, Dušan, že teba to už minule, akože si tak ostro vystúpil ohľadne i skutočne, čo sa týka buď takýchto vecí, čo, prvý raz, vieš čo, v roku 2017 sme podávali v prvom pol roku x žiadosti, kde ani nevyhodnotili tie žiadosti, zrušili ich a ani neinformovali žiadateľov. Áno, vôbec nie. Takže teraz, čo sa týka aj, čo sme mali monitorovacie systémy, stalo sa, že sme podávali v roku aj dvakrát tú žiadosť. Čiže keď, a stalo sa nám, že potom po dvoch rokoch nám schválili tú istú žiadosť. Potom ju museli zrušiť, lebo vlastne dvakrát nemôžeme robiť nejaké začiatočné práce. Takže aj toto sa stáva. To úplne pri týchto eurofondoch je to bežné a toto ešte je akože jeden taký slušnejší. Áno, doktora sa to nestávalo. Akože upozorňujem na to, aj sa to stalo obci Kúty a aj to, čo čítate, že mestá sa súdia so štátom, hlavne to je o tieto finančné prostriedky, kde vlastne, viete, jak môže byť, že keď vám niekto skontroluje, že áno, je to v poriadku, ďalšia kontrola následná je v poriadku a tretia kontrola si zrazu zmyslí, že niečo není v poriadku. Jak je toto možné? Ale vôbec nemáte možnosť, šancu sa nejak brániť jedine súdom. Normálne tie prostriedky musíte vrátiť a to sú nemalé prostriedky. Takže od uplynulého zasadnutia sme tu mali aj výročné členské schôdze jednoty dôchodcov, DHZ, mali sme klub starostov v Senici, konal sa stolnotenisový turnaj. 27.3. sme otvárali obálky na multifunkčné ihrisko. Menovaná komisia robila výber a toho času od 5.4. celý proces verejného obstarávania je na kontrole na úrade vlády Slovenskej republiky. 28.3. bola pracovná porada poslancov. 29.3. v poobedňajších hodinách sme sa zúčastnili posedenia pri príležitosti oslavy Dňa učiteľov v základnej škole. 1.4. sme spílili vyvrátené stromy nad cestou k chatám. Riešili sme to ako stav ohrozenia občanov a majetku. 1.4. k nám prišli na návštevu aj pán starosta z Kostíc a s pani místostarostkou ohľadne zapojenia sa do vyhlásenej výzvy cezhraničnej spolupráce. Táto výzva je zameraná na cyklotrasy a opravy ciest 2. a 3. triedy. A 3.4. sme podali žiadosť o kolaudáciu IBV, plyn, preložka plynu a rozšírenie verejného osvetlenia. 10.4. bolo prvé zasadnutie okrskovej volebnej komisie k voľbám do Europarlamentu. Upozorňujem, že voľby sa budú konať v základnej škole 25.5. Doteraz sa vlastne eurofólie Slováci zúčastňovali trikrát a vždy to bola teda akože najmenšia účasť voličov v rámci Európskej únie. K zvýšeniu volebnej účasti má pomôcť kampaň Tentoraz idem voliť. To som nejak tak postrehla. Áno, do školy, hej. Jakože no preto na to upozorním, že v škole bude volebná miestnosť.
11.4. bolo valné zhromaždenie miestnej akčnej skupiny, na ktorej sme sa už konečne dozvedeli, že po 4 rokoch asi vyjdú výzvy pre obce. Predpoklad vypísania prvej výzvy je asi mesiac máj. Miestna akčná skupina, to sú, ktorý sme mi tam dali, že by sa opravoval kostol, chodníky je možnosť opravovať a takéto veci. Je to pre obce dosť... No však na tieto opravy, áno, konečne po 4 rokoch, čo vás informujem, že sme založili miestnu akčnú skupinu a že sme dostali 12 000 eur na chod tejto masky, že sme už konečne aj pracovníkov získali na túto masku a teraz vyjdú akože prvé výzvy, neviem, či to bude 7-2, či 7-4. A 13.4. sa v telocvični základnej školy konal amatérsky volejbalový turnaj. A 10.4. o 18. hodine zasadala kultúrna komisia k spomienkovej akcii na Ruda Radiča, ktorá bude 27.4. o 15. hodiny. A toho času dokončujeme verejné obstarávanie na spracovateľa územného plánu a v 17. týždni začneme s verejným obstarávaním na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice. V poslednej dobe máme problém s nevítanými návštevníkmi v zbernom mieste, vtedy, keď už je zberné miesto zatvorené. Stáva sa to i cez deň, i v noci. Zajtra budeme musieť pozerať kamerové záznamy, lebo kuklovskí cigáni k nám vozia odpad za dedinu. Veľmi by nám pomohlo, keby aj občania, ktorí vidia takéto veci, toto nahlásili, pretože že okolky sa to aspoň stalo, kedy sa to stalo, pretože proste sledovať celý ten záznam, keď mi povedia, že je to proste toľko, koľko tam... Tak ktorých miestach? Prosím? Teraz tam je tie zatehy, tam sme našli, dneska som aj volala na to telefónne číslo, nikto to už nebral. Vieme, kto to je, len musíme ho tak monitorovať, pretože policajti majú k tomu dosť vlažný postoj. Keď som im o tom povedala, že teda chodia na zberný dvor, tak mi povedali, že však to je tam odpad. Hovorím, akože ja nehovorím, že tam nie je odpad, tam sa sústreduje odpad, ale nám ide o to, aby títo občania z tých obcí tam nechodili, keď je zberové miesto zatvorené a proste je to len pre našich občanov. Takže veľmi ťažko sa to akože monitoruje, lebo proste toto musíte sledovať stále. A čiže keď chcete pozrieť, že treba z obdobie 2 hodín, tak tie 2 hodiny musíte pri tom sedieť, pretože keď sa... Tak sa dá prepustiť zrýchlený záznam. Áno, hej, ale ten zrýchlený záznam proste môže vám niečo ujsť, je veľmi... Pohyb, kedy sa tam objaví pohyb a potom si to vrátim na tú sekundu a minútu, takže to je zbytočne tak reprezentovať. Áno, ako... Ono, to hej, máme na to proste zase projekt vypracovaný, kde sme požiadali, vidíte, je to už tiež druhý rok a zatiaľ sa k tomu zbernému miestu nevyjadrili, tam bolo aj navrhnuté oplotenie. Ide o to, že áno, aj pes je riešením, ale akože celko sa človek obáva, že by tieto zvieratá mohli byť proste otrávené. No, myslím si, že by sme sa o tejto téme... Máme tam kameru nasmerovanú, ale ide o to, že... A tu je problém ten, že nevieme riešiť to, že... Keď už nie sú, lebo vieme, že kto, ale že nevieme, že čo si... Takže na tej našej krátkej pracovnej porade vás poprosím o nejaké návrhy, námety a poviem vám, čo sme v tejto obeci akože podnikli. Čo sa týka, ak náhodou, že proste chcem poprosiť, keď vypadne verejné osvetlenie, to by sa teraz už nemalo stávať, pretože máme tam rozpery a všetky nejaké také zeleň, ktorá zasahovala do týchto drôtov, sme ostrihali, čiže nemalo by to byť, ale keby náhodou, že bol veľmi veľký vietor, že vtedy sa to stane, tak prosím, volajte mi, že teda verejné osvetlenie nesvieti tam a tam,
pretože máme tu 4 rozvádzače a ja akože proste z môjho domu dokážem sledovať jeden, na najvyš 2, cez okno viem sa pozrieť v fontáne. Ale keby sa stalo, že je to trebárs pri kostole alebo na drahách, takže prosím vás, volajte mi, lebo ne vždycky, akože som na Facebooku. Ešte by som chcela aj upozorniť, že diakonie Broumov po dvojročnej prestávke nás oslovila. Vážení přátelé, nadvazujeme naši dlouholetou spolupráci a obracíme sa na vás s žádosti o uspořádání zbírky textilu a iných potřeb pro domácnosť ve vašej obci. Budeme veľmi rádi, když sa do akce zapojíte, pomôžete spoločne s námi potrebným spoluobčanom a podpoříte tak naši činnosť. Svozy ve vašem okrese sme z logistických dôvodov naplánovali na 3. až 7. 6. 2019. V minulosti, pred tými dvomi rokmi, sme spolupracovali s touto diakoniou. Oni si vždycky pre tento tovar prišli, my sme to tu buď to občania doniesli v krabiciach, vo vreciach, my sme to tu uskladnili a oni tieto zvozy robievali v júni a v októbri. Ale teraz budeme radi, keď to urobia aspoň v tom júni. Na Slovensku nie je nikto taký, čo by toto potreboval? Na Slovensku bola nejaká charita, ale na tejto charite to musíte odviesť. Táto charita, keď si zbiera, iba treba spomien ponožky, alebo proste ona si vždycky určí, čo potrebuje. A musíte to odviesť buď do Bratislavy. Oslovovali sme, hľadali sme na internete, na Slovensku až taký záujem o takéto veci nie sú. Ja mám také skúsenosti, že ešte dokonca aj ani nové veci nechcú. Vysačkami nové veci, čo sú vrhu, ani to nechcem. No. Že ešte aj tí bezdomovci si vyberajú. Že moci, čo nechcem. No. Dobre, takže toľko z programu dnešného zasadnutia. Týmto otváram diskusiu, nech sa páči. Ja mám ešte poznámku. Áno. Sa týka... Haló. Čo sa týka tých pozemkov, ste sa pýtali, tak obec zásadne nebude predávať pozemky, ktoré sa týkajú verejných priestranstiev, tiež chodníkov, predzahradiek a podobné veci. Pokiaľ si niekto požiada o prenájom, tak je tam trnka, je možné individuálne takéto veci riešiť. Riešili sme dom smútku, keďže sa tam aj slúžili omše, ako ľudia žiadali. Podarilo sa nám dohodnúť aj s obcov, aj s pánom farárom, aj s poslancami na niektoré úpravy, aby sa to znovu obnovilo. Chcem sa opýtať pani starostky, ako sme na tom s týmito prácami. Začali sme vypratávať tú miestnosť, ale v tom došlo k pohrebu, čiže je to tu vždycky ovplyvnené aj pohrebom. Toho času teraz vlastne je to v takom štádiu, že chceli sme to robiť v stredu, neviem, či to stihneme, lebo na to treba asi dva dni, treba to vysťahovať, vyličiť a proste umyť a potom zase treba nejaký nábytok nasťahovať. Ide o to, že ide Veľká noc a na stredu máme vlastne dohodnutý už, že nám dovezú ten kotol, čo sme objednali do kuchyne. Ten budeme musieť dávať cez okno, pretože 90x90x90 v zmontovanom stave sa nám nevmestí, čiže budeme to riešiť a to nám určite zabere minimálne pol dňa, kým to odpojíme, napojíme. Čiže streda už nepripadá do úvahy. Neviem, či by sme sa v štvrtok mali teda vrhnúť na to, keď je, vlastne už idú veľkonočné sviatky. Mali sme ten zámer, ale vtedy došlo k nejakému pohrebu, čiže museli sme túto činnosť prerušiť. Myslíme na to, farba je nakúpená, takže ešte vás chcem aj upozorniť, že vlastne asi v tom týždni po Veľkej noci, tak buď by sme to tam urobili, alebo, lebo chceme ešte aj napúšťať fontánu, čiže aj to nám zabere nejaké dva dni. Tým všetko akože vyčistíme, natreme a napustíme. Malovať to môže jeden, ja musia tam byť piati, keď už ide, ale to, že
Však to záleží od toho, akože jaké veci... No, hej. Na vypratávanie nie je... Na vypratávanie stačí. Ne, tu nejde o vysvetlý. Ten šar metr, však to je malická miestnosť. No proste len, aby nedošlo k nejakému pohrebu. A to ozvučenie, to sa riešilo? No ozvučenie je to, akože budeme riešiť asi s Dušanom Hodecom, tak to bolo prislúbené. Nie je to technickú pomoc v tomto. Ja aj takže, ne, ide o to, aby sme vedeli, či mám zavolať firmu, alebo akože si schopný to, akože... Áno, som schopný. Dobre. Len treba, ako... Príde sme tu, ideme na to. Dobre, zrejme to bude v poobedňajších hodinách, áno? Kvôli práci. Ďakujem. Áno, ako Mária to má pripravené, chceli sme vám to preposlať. Toho času sme ešte riešili aj ten výmenu toho 63 amperového ističu. Asi je tam cena, ja som sa dohodla s tým pánom Polákom, že by aj toto uhradili, túto výmenu. Tak zatiaľ to predpokladaný náklad na výmenu tohto ističa vyzerá na 400 eur. A videli teda zmluvu a ako sa vyjadrili tým pozemkom, ktoré nie sú naše? My budeme prenajímať iba naše pozemky a je to oplotené, takže proste my budeme iba naše prenajímať, hej. Vypíšeme naše pozemky. Jasne. A ešte som sa chcela spýtať na náklady sú tam 700 eur a potom plus občerstvenie. A ozvučenie? Ozvučenie 330 eur. A 700 ide na čo? Ten Vienov folklórny súbor. Koľko vystupovať? Koľko budú vystupovať? Myslím, že 20 minút. A za to teda 700 eur? Ne, tu ide o to, že proste tu je pozvaná aj dcera, áno, pani Blahová, čiže ona dojde s nimi, bude takisto mať nejakú spomienku na tohto nášho na cymbalistu. Čiže zatiaľ teda občasne je cez 2000 eur, to je až to potom budú platiť. Tak požiadam obecné zastupiteľstvo, aby aj na túto akciu schválilo nejaké peniaze. Ne, doteraz sme na, čo sa týka kultúry, doteraz sme nežiadali od obecného zastupiteľstva žiadne peniaze, vždycky sme boli nejaký taký sebestačný, vždycky sme si na každú akciu zarobili. Tak to by vieme, aké by ťažky si zarobiť na akcii, lebo my dva týždne na to teda robíme prvé slavnosti, čo by prípadlo takéto kopírovanie aktivity našej, kde teda príde 200 účinkujúcich 10 folklórnych súborov, ktoré tiež musíme aj na krmi, nejaké občerstvenie, aj muziku zaplatiť a vieme, aké to náročne zaplatiť si to z vlastných zdrojov. Tak ja len teda návrh do toho, že nebudú akéhokoľvek vstupu ľudia, tak to teda aktivity rovnať veľmi pozorujú. Tu ide o to, že ide o nášho rodáka, ktorý bol veľmi dobrý muzikant, bol v okolí veľmi obľúbený. Sa malo prezentovať potom miestna nejaká kultúra, miestne súbory a nedotiahnuť sa nejakú cez polnú. To sa nedalo spojiť tie akcie do toho, že tie bojové slavnosti,
kultúrna komisia, nikto vtedy, keď sa robili termíny, nikto proti tomu nič nemal, takže sa takto rozhodlo. Či to bolo kvôli tomu, že sa vtedy narodil za vás, či tak dávno? Nie, chceli sme, chceli to vtedy, mal, ale ide o to, že on vlastne prevažne hrával aj na tie vody a vtedy bol v kontakte s občanmi najviac. Nech sa páči, pán Prenka. By som sa chcel spýtať, na začiatku ste schvaľovali vklad pre elektrikáru na novú IBVčku, znamená to, že už je podpísaná zmluva? Nie, práve v tejto zmluve my potrebujeme toto vecné bremeno. A posunulo ku zatvoreniu tejto zmluvy. Posunulo sa nejaké rokovanie ohľadom odovzdávky tej elektrifikácie, pokiaľ by nám boli ochotní elektrikári za to zaplatiť, alebo ako to je? Za čo by nám mali platiť? Inžinierskými sieťami, tak my tam budovali určité inžinierské siete. Áno, v inžinierské siete sa budovali plyn, voda, verejné osvetlenie, hej. Takže elektrika sa tam nebudovala samostatne, nie? Ne, elektriku budú budovať elektrikári vo vlastnej režii, vo svojej režii. A ostatné plyn, voda, elektrika, teda plyn, voda, to bude nejak refundované? Nie, v dnešnej dobe už tieto spoločnosti nerefundujú nič, proste taký je stav, hej. Nikto odúzame za darmo. To ani lepšiu cenu nerobili nič? Nejde o lepšiu cenu. Oni to chcú za darmo. Oni, proste, oni to chcú za darmo, oni to preberú za darmo, takže. Nie, no tak iná sa nedá totiž. My im dáme sieť, my to zaplatíme, oni už nám dostávajú zase mesačne zájavky. A oni budú dostávať od tých odčanov, ktorí tam budú dostávať. Ešte aj pozemky sme im dali, sieť sme zaplatili. To sa to malo robiť ináč, sa to malo dať im urobiť. Nie, aby som to robila obec sama, ale uzrejme išlo o iný záujem. Ale s tým by museli súhlasiť, jedine kto s tým súhlasí je elektrikári, takže. Ja som teraz čítal k tomu aj som videl, že v prípade, že sa to robí od úplného začiatku v nejakej novej lokalite, vtedy to berú aj vodárne, vtedy to zoberú aj plynári. A to bola úplne nová lokalita, nič tam nebolo položené, čiže kľudne by to zobrali. Len dá sa sporia aj v Malinové, aj tam v ďalších obciach sa sporia preto, lebo že nechcú prevzať to, čo si vybudovali obce same. Pokiaľ by im dali prístup, že oni by to aj naprojektovali, aj vybudovali a vtedy je to OK, vôbec by do toho nedávala žiadne peniaze. Takto, keď sa to muskuje, tak tam má to asi iný záber. Ale od Loboty, keby sa to robilo, by to zobrali celé na ťarku oni a oni by za to aj zodpovedali. Je to určite tak. Ja, také ne. Úplne nové to bola, pokiaľ sa jedná o novú pokladku, oni to berú vždycky. Ale pokiaľ sa jedná, že odovzdať nejakú starú, už používanú, tak vtedy sú s tým problémy. Ale pokiaľ ide úplne o nové, tak to viem. To viem 100%. No ja zase viem 100%, že to tak nerobia, preto sme museli pristúpiť na ich podmienky. Bohužiaľ. Malacká kanalizácia na novej štvrti na Vinohradku neodovzdalo mesto Malacky a majú správne ďalšie. Môže byť, môžu, však to sa môže rozhodnúť. Poplatky idú mestu a nie... Čo sa týka kanalizácie, áno, to, tam sa mesta a obce rozhodujú proste, či odovzdávajú, alebo neodovzdávajú do správy. Nech sa páči, kde si sa hlásil, no? Nevidím? Ako žiadil, mám ten pasport. Pasport je riešený pána, pripomienky pána Pavlíka rieši pána. No dobre, je to, ne, nie je to mesiac, ne, nie je to mesiac. Ne, rieši to Plakaja. Áno? Však? Áno, áno, on mal, áno, on mal tú pripomienku. Takže, áno, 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 áno. Áno, áno. Či sme boli pánu Macinkovi za tým vyžinu? Áno, áno. Časový priestor.
stanovíme si nejaký termín, či poslanci budú ochotní, aby sme vozili na čistiareň, alebo čo, alebo kam to budeme voziť. Máme stanovené možnosti, čiže keby sme dvoch zúčastnených sem zavolali signátor, alebo čo? To není výberové konanie. Ale musíme urobiť výberové konanie? No nemusíme ho urobiť, no. No ale či by sme sa na ne dohodli? No to však záleží od... Jasne. Že či chcete cez výberové konanie, alebo by sme sa na odvanie dohodli? Čo sa môžeme dohodnúť, napracujeme dohodli, ak chcete sa chcete vyjeť. Dobre. Nech sa páči, pán rozpora. Ja by som sa chcel opýtať tej kanalizácie tuto, jak máme na splaškovú vodu, to chce zvedať na Európo kanála, čo ide ako od družstva. Tam tá kanalizácia je bezvoľadnou stave, že proste ona keď pustí do toho kanála, tak tá kanalizácia, tá pokla je úplne viditeľná. Samozrejme, že to je celé za pieskovaný, by som povedal, a tiež to budenka napýchal do tých skruží, kade vedie tá kanalizácia, tam napríklad nejaké. Ona ide totiž to vrchom, tá kanalizácia neotieka tam a má otieka, ale ide vrchom. Tak jedna kanalizácia je úplne uspatá už a čaká, keď sa uspia aj tá druhá, tá nová vetva, čo bola robená. Či by sa to nemohlo sústrediť na jedno miesto tam k tomu lesíku, ale či tento kanál by sa mohol tak spojazniť pre túto zvláštnu vodu. Je to skutočne na odspanie. Ďakujem. A potom budeme robiť celú kanalizáciu. Ďakujem. Čo sa týka niektorých vecí, tak naši pracovníci vyčistili, niektoré nie sú vyčistené. A ide o to, že áno, tam aj vlastne traktorami tam tú kanalizáciu porušili. Čo sa týka vývozu fekálií, tak vyvážajú tam naši miestni traktoristi do toho potoku, upozornili si na to, ale akože nakoľko obec tam nevyváža, tak... No dobré, ale ja som chcel tak, že aby sa sústredilo všetko, všetci, že keď sa ich povie, vyvážajte tam do toho lesíka, tak vyvážajte všetci do lesíka, nemajte si každé jedno miesto a tam vyvážajte. A, ale vôbec tam nie je porušená tá kanalizácia, tam je vyústenie tej kanalizácie, je to špatné, tak to nemá kam odtekať. Áno, akože oni to tam vyvážajú to tam na jedno miesto. Upozorňoval, jazdia cez súkromné pozemky, no proste, ale... Tam je kanál normálny, tak by sa mal prekopať a všetko sústrediť tam je to nemôže. Však samozrejme, že my, dobre. Ale kanalizácia už je špatná, takže nie, že tam to vyvážajú. Kanalizácia, ktorá už do toho kanála je tá špatná. Takže to treba vykopať a tam sa to uvoľniť. Kanalizácia na tú vodu. Dobre, ďakujem, pán rozhovorá. Áno, presne. Ja mám otázku. Vôbec nie, je to na pozemku poľnohospodárskeho družstva Kúty, takže rieši to polícia, akože áno, on to mienil tie robiť, akože tento odpad využiť na stavebné účely, takže týmto sa nebudeme my tu zaoberať. Ja si myslím, že nejaký zámer má. Áno, mám zámer, akože áno, on si tam akože navodil tieto veci, chcel z toho urobiť nejaké, on tam mení kupovať pravy, ale takže zrejme niekomu to vadilo, tak proste
ale je to riešenie. Jaký? Áno, áno, kravy. Myslím, že hovedzí dobytok. A nejaké pasminy, myslím, ale... No neviem, ale to, čo sa nebavila, ne, ja som sa s ním o tom nebavila. Ale možno, že si bude pýtať na nejaké povolenie, alebo nie? Až by stával, by si pýtal, samozrejme, nemôže, nebude stávať na čierna. No neviem, ako to poriešlo, pokiaľ sa, ale dostal som odpoveď na to. Na to, aby sme niečo mohli vyčistiť, tak potrebujeme na to uvoľniť finančné prostriedky. Keď na to budú finančné prostriedky, tak sa to urobí. Teraz akože, keď bol, nie. Jasne, keď nie sú peniaze, sa nedá robiť nič. Až keď nám to všetko zásadí kanalizáciu z tej špáškovej vody, lebo teraz ide po vrchu, tak až potom začne búrať nové cesty, čo sme tam robili. Ale kde to ide po vrchu? No, už tajto to ide po vrchu, už to nebere, preto lebo to nemá kam utekať. Už tuto to ide po vrchu, potom ide. Dobre, už to nemá všetko tak moc spaté, že to nemá kam utekať. Dobre. Dobre, Edo, preberíme to. Dobre, spýtame sa aj ostatní, ktorí tam bývajú. Ale ostatní, však tam to prekopťa veci vybavené, však teda. Že to ty za čo to ide, keď je tam moc spále, však som tam bol. Okay. Prosím? Prosím? No, áno, tá jedna úplne je odspaná, tá zetva, tam už nič. A tá druhá je už úplne zásob spadná, už keď je takto vrchom. Sa musí celé prekopadať spadná. Nemusí, tam by sa to uvoľnilo do toho kanála. Máš problémy ešte aj ďalej. Nemáš, ešte ďalšie. Ale aspoň tomu dajme dýchať troška, no rozumieš, že nech to... Nech sa to plná ničím neuspáva hore, hore. Ešte mi vlastníme nejakú, či máme slovanskú dielňu, či dielňu nejakú staré škole, či čo to máme na Huškov, či na tomto, ale sme to dali do prenájmu niekomu. Tu je dlho, pána, pán Prelec sa prenájma. A to není dielňa, to je bývalá škola a pred, potom to je naša, obec, ne, budova je naša, pozemky sú cudzie a prenájmame to. Je milo, že pán Prelec sa prenájma. No, buď na webe je, alebo vám to poviem. Ja presne teraz neviem, lebo to sa opakuje už roky. On to má roky. Keď je tak, mal tam nejakú dielňu, niekde tam sústružil, boli tam dvaja pracovníci, niekedy je to zavreté, nevyužívam to stále, on asi tak podľa potreby. Máme to na pamäti a tak, musíme to tak spraviť, áno, máme to na pláne, hej. Nebyť toho, že sme museli ísť rezať tie stromy, kde boli teda nad cestou, takže... A my sa musíme... Pracovníci to tak spravia, aby ten krati, urobili, aby bol funkčný. Oni si zebrali materiál, ktorý by chceli, majiteľia. Áno, jasne, ostalo to tam, kde to má byť stále, je to v netekrok stále, jasne, jasne. Otázka ešte na vás, tá dielňa, pokračuje stále, pokračuje. Ja už som tu nás sa vykašľal na toto, ja som to riešil cez iné orgány, lebo tu nás si pani starostka dala 90 akože na riešenie a táto treba riešiť fúr. Mám tu aj kamerové záznamy, spodiaku, tam sa brúsi, strieka, ja si tam pestujem a môžem akurát tak na tých všelijakých lakoch a neviem, čo to pestovať. Aj policia na tomu vlážny záznam, tam som dal oný, teda postoj, tam som dal o uzneseniu, sťažnosť proti uzneseniu policajta, lebo každý mi povedal, že o nich sa nejedná a doposiaľ to tam ani nikto nerieši. Oni tam niečo spartali, ale dielňu tam provozujú a ďalej. Pokračuje stále, že teraz mám záznamy, kardoška, striekanie, všetko. Nie, tam sa nejedná o to, že by oni si kúpili vozidlá, určite... Ja,
akože nepodnikajú? Vy ste to preverovali? Nešpite, už ste jak ten policajt. Ste to preverovali, že nepodnikajú? Polícia to preverovala. Ja som proti tomu podal sťažnosť, lebo nič nepreverili. Nič nepreverili. Na dnešnej minúte tomu, ja tam vedľa toho bývam, donesem vám, pustím vám tie záznamy, máte kábel, aby sme to pustili na televíziu. Jak tam idú kárnošky a striekacie pištole? Dneska som poľudňa kopal a išla tam striekacia pištol. Však tam stoja vraky na ono, on si to sunda dole, nastrieka si to, na buksu si to nastrieka, nahodí na auto a potom predáva ďalej. Na čo sú mu 5 aut? Ani na jednom nemôžete jazdiť. Každé má inú ešpezetku. A jedno auto mu tam aj zaistili, pochádzajú ze stresnej činnosti. Tak ako o čo, to sú autičkári, jasné. A niekto mi bude furt tvrdiť, či policajti, alebo tuná, vy si nám podáte ešte 90 dní, lebo to považujete za sťažnosť. To nebola sťažnosť. To bol priestupok. A ste mali už konať. Preto som to podal cez políciu a cez prokuratúru. Vidíš sa? Ja som políciu do Senice. Ďakujem. Vážení občania, ak už nemáte nikto dobrý... Ja som sa chcel vytať, čo sa týka toho trestu osamenia. V podstate beží to už 7 mesiacov a týmto sa k tomu nemal. A na podstate, keď som to podával, bola reč o tom, že pán Bolárek, keď príde z dovolenky, je na dovolenke 2 týždne, že keď to príde, bude to riešiť. Tak potom ja nechápem, či ten dotyčný je už 7 mesiacov na dole, keď sa nič nerieši. Však toto nebudete umieť. A keď to nebude teda nastúpiť odporiešiť, tak to bude tu do cesto sa riešiť. Pán Bolár, vy ste podávali trestné oznámenie? Áno. A kde? Kde? Tu. Pani starostka má kvôli originál. Ale na obci nemôžete podať trestné oznámenie. Jako? Na obci. Ja som na polícii v Šaštine dvakrát, aj cít tam bol. A na polícii nám povedali, že... Že práve my sme dostali takú informáciu, že ste bol podať trestné oznámenie na polícii v Šaštine, tak my sme to duplicite neriešili. Nie, ja som sa len informoval totiž. Aj cít tam bol osobne návčas a informovať na polícii v Šaštine, že jak máme postupovať. Lebo ja som o tom vôbec nevedel, že v podstate už to majú kompetencii ako že obce. Tak tam nám odporúčili, teda že v podstate poľubom, že to obce riešia, takže sa musíme obrátiť k obci na to. Tak som ja aj spísal, prešiel som na pani starostkovi to opečatkovala, je tam 17. Ja vám presne poviem, 17.9. Na 2 dní bude 7 mesiacov. A pani starostka ešte toľko povedala na záver, že budú predvolané obyve strany. Lež vtedy, keď ja budem na cintorínu, po cenu, potom snad k tomu dojde. Ja sa s vami porozprávam, dobre, poprosím, kde ho A tí ľudia, ako že... Máte nejaké informácie a proste...
Ani mu, ani cvešte príde, a to teda sa obluví ma, bo ja neviem. Teda sa, dobre, vyriešime to, teda nakladíme vám už ľudu, alebo čo. A voľkovcom, to v tento jednu pani našej obce, takisto mala takýto prípad, ktorá to nikde nemusela riešiť. Ten pán prišiel na ňu, sa jej opýtal, všetko jej zaplatí. Všetko, nepovedte, jednu palátor zaplatuje. Nemusíme sa súčiť, nič na tom tento sa riešiť. Toto sa vyšiel, chcete, keď sa to niečo riešilo. Ale... Aby som podporil tu na pána, keď nevedia, pani starostka, tam v zákone sa hovorí, že starosta by mal vedieť, teda mohol vedieť a mal vedieť, sa predpokladá, tak keď vám niekto také niečo podá, tak nečakajte 90 dní na vyriešenie alebo na nejaký posun a odstúpte to na políciu a máte to vy, keď pán nevie, že má, tam môže byť ubližené na zdraví. Ale pán bol na polícii a povedal, že... Ale aby sme dostali informáciu, že ho podá trestné oznámenie, tak by sme... Ale čo sa stane, keď to zabalíte a pošlete? Lebo keď takto s vami jednali, ak so mnou jednali na policii, tak ja sa potom nečudujem, že tí ľudia si myslia, že podali oznámenie a pritom nepodali. Keby som sa ja v tom nevyznal, tak by ma tak boli odpalkovali, medzi dverami ma išiel vypočúvať a hneď ma obvinil, že ja som si tie zábery urobil vo Photoshope, ten policajt. A keď takýto prístup majú takémuto starému pánovi, ktorý neovládá zákony, lebo sa to určite priebehu rokov a 10 ročí mení, tak vám nič nespraví, keď dostanete nejakú žiadosť a ste presvedčení o tom, že to môže byť ináč, vám sa nič nestane, zabalíte, odstúpite a občanom ja vyrezumiete, že ste to postúpili. Keď sa to vráti, zaznú dám vedieť, že sa to vrátilo a nemusíme sa tu hádať, že my sme boli presvedčení o tom, že vy ste podali alebo sme mali informáciu. S takými informáciami môžeme možno robiť na burze, že mal som informáciu, ale to je nejaká zákonná norma. Jednoducho, zabalím to, pošlem to a ste kvíti. A spravím to do troch dní a je vybavené. A nemusím potom pánu načakať na nejakú odpoveď 7 mesiacov. Lebo my sme si mysleli, viete ako, potom aký je to prístup k tomu občanovi. Ale všetko, je to po ľuďoch a na ľuďoch. Presne, to potom hovorím. Sadu, pomáľu. Je to tam, je to odpovedec a hotov, však je to tam, je to hrotiny a to čo. To nejde vôbec o to, že čo sa mysleli, my sme dostali nič nemožné dať. Môže podať, a vy odstúpite, nič sa vám nestane. Pozrite, občan nemusí byť znalý, že či to je trestné oznámenie, priestupok, je to sťažnosť alebo niečo. On to dá, vy to môžete vyhodnotiť, spracujete, odstúpite, není problém. Ale tu sa operuje s tou lehotou 90 dní, jak je na tie sťažnosti, ale to všetko není sťažnosť, čo vám občan podáva. Lebo vy ste správny orgán a vám priamo môžem podať aj priestupkové konanie a vy ste povinni prvým dňom založiť spis a začať vo veci konať. Hej, to je správne. No tak. Ale to nejaké 2 roky 90 dní a som to je o sťažnostiach, lebo pani starostka to berie ako sťažnosť a má na to 90 dní si potom istý. Tak to treba obísť a vždy sa podať na prokuratúru alebo na políciu a skráti sa to na 30 dní. Dobre, my to poriešime. Vyskáme jednoducho, odstúpiť a je to vybavené. Viete, že je to až noc a viete, že je to až noc a viete. Ja myslím, že to sú dva pojmy. Keď niekto podá ťažnosť a podá trestné oznámenie, tak to je to isté podľa vás. Ja sa ale pýtam. Ja vás poviete mi, o čom sa tu vyprávate, ja neviem. O čom sa vyprávame? Preko pes rozstrojal mojho psa. Koho pes? Marko. Máš posilový rukavoču, tak niečo si spravíme. Asi tak.
tu sa mi zdá, ako keby sa o veci úmyselne nekonalo, lebo sú to voliči. Lebo takým nejakým okružným a naťahovacím spôsobom však to pôjde dostratená. Ale pán Ropa, prosím vás, bolo tu jasne povedané, aj pán povedal, že bol dvakrát na polícii, on mi to sám povedal. Keďže to bude riešiť polícia, tak sme to neriešili. Ale on povedal, že len bol, nepovedal, že to bude riešiť, nie? Ale keď ide na polícii... Ale... Ja sa vás opýtam, z akého dôvodu ste to neriešili, keď vám zákon ukladá? Keby ste to brali ako za sťažnosti? Konkrétne, čo ukladá? Ja, keď príjmete... Ja, keď poznáni ja, majú založiť spis a ako ho vybavili. A bežia tam lehoty, ale určite. No, tak určite nie je. Sťažnosti sused na suseda sa odstupujú na ste, pretože to je susedské konanie, to je občiansky zákonník, dovidenia, bodka, s tým vôbec nemali si mieli. Ale toto nie je občianske konanie. Všetko, čo sa dá, musí riešiť starosta a obecné zastupiteľstvo, to vôbec nie je pravda. Toto je občianske konanie, to sú susedské spory. Toto nebol spor, všetko na vám to jasne dá. To nie je to, lebo je to bez jedného... Tam je podozrenie, tam je po... Ale aj manželku mu pokúsal ten cest. To je uvaženie na zdraví, to nie je občianske spolunažívanie. Ani občiansky spor. A keby rokufol, to tak bude pekne rokufol. Prosím vás, neriešte už ten pozemok, akože... Ja sa sem to dopýtal, či je to možné. Ale je to obecný pozemok, zamietli sme to proste kvôli vám, hlavne aby ste neriešili vlastne vo vašej rodine nejaké spory. Takže vy si, ja som informovala obecné zastupiteľstvo, že ste si podali drobnú stavbu a na prístrešok, na auto, ten budete mať na vlastnom pozemku, vy sa do, proste na svoj pozemok dostanete a... Ja sa zase nebudem tam partie, že či je to možné aj takýmto spôsobem to nejaký si vyriešiť, alebo či tam mám parkovať, alebo nemám parkovať, to sa sem opýtam. No však, pokiaľ máte možnosť, tak budete parkovať na vlastnom pozemku, že ak si tam robíte prístrešok. Áno, tak samozrejme, ale ja sa sem budem opýtať, či je možné, keď sa to aj dáme ten dobre najmu, že tam, alebo či to nie je vadí, že tam parkuje. Ale nikto to nevadí, že žiadna sťažnosť nebola, ktorý sme vysývate. Času. Ide o to, že keď to vyrežeme a sa to prepadá, my to musíme zahádzať, udusať a dať tam ten asfalt.
V tomto roku vám poviem otvorene, že na rekonštrukcie ciest, akože výtupov, my tomu hovoríme, nejak veľa peňazí nemáme. Myslím, že tam je tak maximálne 6 000 eur na cesty tento rok. No, v podstate ja, tak ja nezapíde tady na okolne, ja to uvidím, ale však preduje mavca, keď tam idú priamo, že berú do tej jamče, ja tým to jedú do tak nemajú. Áno, evidujeme to, pán Malovná. Keď aj Bože, že tam kamióny odstaví na rok, tak tie kamióny sa prepadne aj tu príklad, co veľa som mal. To je v ceste, ale to nie je. Je to tam aj veľa ceste. Ešte možno sa to podmýva, ale to tam treba udústať. Ešte mám jednu vec, pani starostka, koľko budeme chodiť ešte okolo tých skladov stavebného materiálu pri potravinách? Ja im môžem na Somoláni. Od pána Somoláneho mám prísľub, že do Veľkej noci... 3 mesiace to tam je už minimálne. Ešte ak snežilo, keď to tam bolo. Áno, je to tam bolo, hej. A to sa nerieši, ako starostka, keď chodí okolo, to nevidí, to sa nerieši, to není priestupov. To akože obci stačí prísľub, že niekto urobí bordel, nehasí to tam, tie pozemky sú obecné? Áno. Sú obecné tie pozemky? Áno, sú obecné. A jak to riešite? Prečo 3 mesiace s tým už nikto nič nerobí? Do Veľkej noci to odstráni. Je taký prísľub. Ale však to vec nerieši, tá skladka je tam 3 mesiace. No tom zopra vidím, že budete musieť ísť do našej komisie verejného poriadku a do stavebnej komisie. Vy máte na to čas. Nemám na to čas. Ja dopredu som nikdy nevedela a okrem toho není som tu sama, takže mohla to riešiť kdokoľvek, že kedy to odstráni. Ja som sa ho na to nepýtala. Je to tam, slúbil, že do Veľkej noci to odstráni. Ale vedia, vy pristupujete k tomu ako z obecnej samosprávy, teda keď niekto si tam spraví niečo. Pri dome máte tiež jednu malú skladku, asi tak meter krát meter pred, tuším, domom 780 alebo aké to tam je, tam v zákrute hneď, kde je tam taká hromada suti a potom oproti na obecnom pozemku, tam vidíte to z baraku, je už odstavené auto minimálne 2 roky, lebo už je to aj na satelite zachytené. Na tých Google mapách a tiež to tam stojí, je tam vrak auta a to vidíte z domu a chodíte okolo toho, 2-3 skládky máte v zornom poli a nič sa nedeje. Ako to chcete riešiť, ale prečo to neriešite? To vidíte, že tu na pani kontrolórka povie, že to nespadá do tej pravomoci a že nie je to vašou úlohou to riešiť. Ale chodíte okolo toho, lebo som vás videl autom okolo toho prechádzať. A teraz mi tvrdíte, že ste ho sa na to nepýtali a on povedal, že to odpracuje do Veľkej noci, tak ako potom neviem, odkiaľ máte tie informácie. Pri jednote je jediná skladka. No ale ste hovorili, že ste s ním nevyprávali a že do Veľkej noci to odpracuje. Je tak? Teraz neviem, ja som dobre počul. Ja som s ním rozprávala o odpratanie tej skladky. Keď robil tú streku, ja som nemohla predpokladať, kedy on odpracuje ten a máte z toho nejaký záznam, alebo to nebudete nijako riešiť? Potom si tu môže každý robiť, čo chce, nie v tej obci. Prosím vás, ja nemám čas na to, aby som tu robila nejaký záznam. Ale my tu nehovoríme, či máte čas, alebo nie ste zvolená, alebo niektorí občania vás zvolili. A my máte zastupovať obec, nie jednotlivca, ktorý robí neporiadok. A tie ďalšie dve skladky, čo máte pri dome, tiež to neriešite, aj to tam už tiež hodne. Mám to aj tu nafotené všetko ako... No však vidíte, vy sa hodíte do tej komisie, prosím, o rozšírenie komisie, vidím, že máte veľa času. Čo sa týka tej skladky... Neurážajte ma, ja nemám veľa času, som len občan, ktorý sa zaujíma. A keď vám položím nepríjemnú otázku, tak na mňa dávate invektívy a útočíte. Vy ste zodpovedná, ja som občan, ja sa pýtam, ja som občan, v zmysle ústavy a zákona. A vy ste povinná to riešiť, nie povedať mi, že vy na to nemáte čas. Nehala ste si ešte zvýšiť aj plat teraz a furt nemáte na to čas, tak na čo si potom zvyšujete plat? A tie skládky tri teda, viete o nich, tam už sú tam dlhé roky a neriešite to? Alebo ako to budete riešiť? Zas to bude ako sťažnosť 90 dní? Každá? Nechajme to na budúcnosť, áno, pán. Áno, toto je odpoveď starostu, super. Teší ma to. Dobre, takže už nikto niečo má do zastupiteľstva. Ja by som si vám dovolila poďakovať za účasť. Prajem vám príjemné, radostné a veselé veľkonočné sviatky. Teraz by som poprosila ešte poslancov, aby na chvíľočku zostali. Občanom ďakujem za účasť.